Som rád, že si tu dneska s nami na Kryptovestibule. Čo by si teda ľuďom odkázal, že čomu sa venuješ, čo je FNX a ako vieš teda pomôcť ľuďom, ktorí majú záujem o trading alebo celkovo o finančnú gramotnosť ako takú? Tradingu sa venujem 10 rokov, keď je tam tá otázka o tom predstaviť sa. A ako FNX vlastne máme, je to Discord Club, je tam copy trading nejakým spôsobom, je tam tvorba trading robotov a venujem sa vlastne kompletnému tradingu, či už akcie, krypto a tak ďalej. Čo sa týka tej pomoci, tak mám rôznych klientov, ktorí majú rôzny kapitál a niektorí sú radi, že vďaka mne sa im podarí aj v rámci blbej konsolidácie na Slovensku zarobiť si aspoň na tú dovolenku, čiže si prilepšia a niektorí si za to kupujú auta, takže je to naozaj individuálne, každý je v inom veku, v inom štádiu, ináč začína a my sa snažíme pomáhať tomu, aby si každý vedel v tomto systéme nejakým spôsobom ukrojiť ten kus koláča.